Umelec musí byť vnútorne presvedčený. Vnútorne presvedčený, že cesta, ktorou sa vydal, je pre neho tá správna. A kým sa mu podarí dospieť tam, kam chce, uplynú nespočetné hodiny, dni i noci prebdené v ateliéri, s rydlom v ruke a s bolesťou v chrbte. Sprevádzané momentmi radosti a pocitom úspechu, najmä však chvíľami plnými nepokoja, keď má človek dojem, že to, čo hľadá, je niekde na dosah. A v tom sa tá predstava rozplynie ako sen. Umelec je ako tvrdohlavý chlapec, ktorý úporne naháňa pestrého motýľa. To sú slová Albína Brunovského, ktorý dnes už patrí k neodmysliteľným osobnostiam slovenského výtvarného umenia. Albín Brunovský pochádzal zo Zohora. Vyštudoval grafiku na Strednej umelecko-priemyselnej škole v Bratislave a neskôr na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave u profesora Desidera Miliho a u legendárneho Vincenta Hložníka. Zameral sa na rozvoj fantázie a myšlienok v dielach, ktoré z neho urobili umelca, tvoriaceho s neobyčajnou mierou imaginácie a poetického nazerania na svet. Do slovenského výtvarného života vstúpil v 60. rokoch minulého storočia, ktoré boli považované za zlaté roky slovenskej poézie. Albín Brunovský generačne patril k vlne básnikov, označovaných pojmom Trnavská skupina, s ktorými ho viazalo až do smrti veľké priateľstvo. Kde sa dávali básnici? V kaviarnách. Najmä v kaviarni Štefánka sa dávala a zrodila sa vlastne Trnavská skupina. A jej súputníkmi medzi výtvarníkmi boli najmä naši kamaráti Albín Brunovský a Miroslav Cipár. Do literatúry vstúpili v roku 1958 a neskôr ich kritika označila ako konkretistov. Vyjadrovali svoj nesúhlas s tým, ako sa písala poézia. Podstatou ich poézie bolo zmyslové vnímanie. Chceli obnoviť vzťah k realite. K skupine patrili autori ako Ján Stacho, Jozef Mihalkovič, Ján Ondruš a Ľubomír Feldek a snažili sa vrátiť literatúre intimitu, estetickú funkciu potláčanú vtedy agitačno-propagačnou ideológiou. On bol totiž hlavne grafik a čierna a biela boli jeho najobľúbenejšie farby. On totiž bol niečo ako náš Leonardo. On ovládal dokonale to sfumato, ten prechod medzi úplne bielou a úplne čiernou, tam on vedel urobiť toľko odtieňov. A vlastne sa ex post ukazuje, že to boli rozhodujúce okamihy pre nástup úplne nového poňatia umenia, poézie aj výtvarného umenia, že sa rodil vlastne ten slovenský magický realizmus, ktorého najvýznamnejším predstaviteľom sa stal Albín Brunovský. Tvorba Albína Brunovského je veľmi impozantná a rozsiahla. V priebehu svojej kariéry prešiel niekoľko rôznych tvorivých vetiev. Spočiatku zapracovával surrealistické tendencie do svojich umeleckých inšpirácií z prírody, poézie a literatúry. Brunovský uznával kontrolu rozumom, ktorá bola v rozpore so surrealistickým manifestom, a preto sa jeho diela ďalej uberajú smerom imaginatívneho realizmu. Brunovského vklad do súkvetia imaginatívneho umenia v Európe prerástol hranice Slovenska a stal sa jeho autentickou súčasťou. Umelcové grafické listy a obrazy vyjadrujú zhmotnený výraz vnútorného stavu, pozostávajúci z archetypov života. Človek a príroda, život a smrť, tajomstvo a poznanie.
Jeho tvorba vždy vychádzala z reality a k realite sa aj vracala. Brunovský vždy dokázal spájať javovú realitu s realitou nejavovou, čiže posúval to, čo poznáme, do akéhosi stavu nepoznaného. A v tom spočíva práve fantazijnosť v jeho tvorbe. Inou autorovou doménou bola technika litografie, v ktorej dosiahol vynikajúce výsledky. Brunovského maliarská tvorba vykazuje osobité znaky, najmä pokiaľ ide o technické a technologické možnosti práce s farbou, uplatňovanie jednotlivých farebných vrstiev a lazúr a spôsob, akým pracuje s farbami na pevnej, drevenej podložke. Tematické rozpetie jeho prác je široké, od námetov čerpajúcich z rodného kraja cez fantazijné motívy, mytologické témy a námety z histórie, alebo námety inšpirované historickými legendami, až po vymyslené scény a kompozície, v ktorých sa uplatnil ako osobitý zjav na slovenskej výtvarnej scéne 20. storočia. Právom je považovaný za jedného z najvýznamnejších predstaviteľov imaginatívneho umenia na Slovensku. Hodnota a kvalita jeho tvorby si zachovali vysokú úroveň. Počas svojho pedagogického pôsobenia na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave v rokoch 1981 až 1990 vychoval celý rad výnimočných absolventov. Z Brunovského pedagogickým pôsobením sa spája jeden fenomén, ktorý vstúpil do slovenského výtvarného umenia, ale stal sa známy aj pre širokú verejnosť, a to slovné spojenie Brunovského škola. Pre mňa sú to samozrejme pozitívne spomienky, pretože je to moja mladosť, je to moja výtvarnícka mladosť a ja som, keď som rozmýšľal nad svojou budúcnosťou a rozhodol som sa, kam ísť študovať, tak som sa rozhodol pre VŠVU hlavne preto, aby som mohol študovať Brunovského. Čo sa mi potom podarilo, aj si ma vybral v druhom ročníku na špeciálku. Bol to pre mňa asi jediný šéf, ktorého som mal v živote, lebo ktorý som na voľnej nohe. A bol to šéf veľmi inšpiratívny, pretože bol to človek rozladený, mal zmysel pre humor, svojský zmysel pre humor. Miloval literatúru, čo sme mali spoločné. A viedol nás veľmi nenásilným spôsobom, pretože on nebol typ, ktorý by kreslil, ktorý by nám predvádzal, čo vie, skôr pôsobil príkladom a pôsobil svojimi korekciami. On mi poradil, aby som robil farebnú grafiku, aby som tlačil z viacerých dosiek zmedených, aby som dostal tú farbu do tej grafiky, lebo bol som taký maliarskejší typ na tej grafike. Tak som začal robiť tú farebnú grafiku a vlastne mi to veľmi pomohlo aj po škole, že som aj sa nejakých súťaží zúčastnil, aj som nejaké ocenenia dostal. 80. a 90. roky 20. storočia boli silno poznačené totalitnou cenzúrou, ktorá značným spôsobom zasiahla aj svet výtvarného umenia. V duchu socialistického realizmu nútene pretvárala slobodnú tvorbu umelcov a ovplyvnila tak celý vývoj výtvarného umenia na Slovensku. Ťažká doba bola, ešte množstvo ľudí bolo vo väzeniach, nezmyselné tresty, odsúdení, nevinní ľudia, mnohí ľudia skončili na šibeniciach v tej dobe. A prejavilo sa to aj na umení, že aj umenie bolo vlastne v takej klietke. Vtedy sa jednoducho nedalo. Albin Brunovský a jeho škola dokazujú, že to nie je pravda, že sa dalo a že slovenské výtvarné umenie vďaka jeho pedagogickému účinkovaniu prerazilo na medzinárodnú scénu. Keď hovorím o mojej generácii, tak nám posielal vlastne ilegálne, dalo by sa povedať, bez vedomia školy, naše veci na zahraničné súťaže spolu so svojimi. A tým nám otvoril dvierka trošku aj na tú medzinárodnú scénu grafickú, čo nám potom v mojom prípade na voľnej nohe veľmi pomohlo. Ďalšiu výstavu sme mali spoločnú v roku 88 vo Wismare v Nemecku, čiže on s tými svojimi študentami vystavoval. A vystavuje dodnes. Výstava pod názvom Albín Brunovský – Záhrada snov v galérii Nedbalka v Bratislave predstaví výber z tvorby Albína Brunovského, ktorej rodokmeň vyrastá z imaginatívneho umenia, konkrétne fantazijného realizmu,
ktorý sa stal integrálnou súčasťou moderného slovenského výtvarného umenia a úzko súvisí s jeho európskymi konotáciami. Je to ojedinelá kolekcia diel, ktorá reflektuje umelcov vývinový sled v priebehu 3-10 ročí, to znamená 60., 70., 80. rokov s prelomom do 90. rokov minulého storočia. Len na základe dosiahnutého stavu poznania možno totiž formulovať východiská a spôsoby, ako ho ďalej prehlbovať. A práve o to sa pokúsila aj výstava Albín Brunovský – Záhrada snov v galérii Nedbalka. Koncipovaná a realizovaná s ohľadom na základné, dominantné črty umelcovej tvorby, prezentované prostredníctvom grafických listov a obrazov, pochádzajúcich prevažne zo zbierkových fondov tejto galérie, doplnené o diela z umelcovej pozostalosti a zo zbierok Oravskej galérie v Dolnom Kubíne. Ani mi na úm nezíde, povedal som. Tá vodka tam ostane na tvoju počesť. A okrem toho už tým, že sa o vodke zhovárame, som to vlastne opravil. Nuž potom na zdravie, povedal Albín spokojne. Toto je prvá vodka, ku ktorej som sa dostal po smrti.